Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám odprezentoval projekt Národného futbalového štadióna v Bratislave. Ten štadión má slúžiť pre reprezentačné mužstvo, ale zároveň je to aj domovský štadión Slovana Ježka Slovan Bratislava. Vzhľadom na to, že ten projekt je obrovský, rozsiahlý, my sme na ňom robili zhruba nejaké 3 roky, takže stále sa ešte robia nejaké dokončovacie úpravy v sektore hostí a doľadujú sa niektoré elektronické systémy. Ja tu mám pripravenú vizualizáciu, ktorú ešte v rámci realizačného projektu vypracovala architektonická kancelária Žerachete Kálaj. Ten celý ten štadión, keď niekto poznáte Bratislavu, toto je Bajkalská ulica, toto sú tri veže. Momentálne toto je komplex budov obytných, ktorý sa momentálne dokončuje. To je objekt EZO-05, toto je objekt EZO-03, štadión plus príslušné rozptylové plochy a perimetre. A tu na rohu je 23-podlažná budova, ktorá administratívna, ktorá bude slúžiť ako budova pre grafobal. Tu sú základné údaje, ja to pôjdem strašne rýchlo, pretože to nestihneme za 20 minút a možno, že tie posledné slajdy budem len preťukávať. Takže investor, Národný futbalový štadión, tu sú základné veci, kapacita 22 500 divákov, termín dokončenia nie je pravda, ten bude asi 2019. My sme zabezpečovali projekt statiky pre celý komplex a generálnym dodávateľom bola firma Strabag. Robili sme ten projekt v rámci tendra číslo 1, to je zhruba 50 miliónov a ešte prebiehali ďalšie tendre, ešte 3 a 4, čiže celkové náklady by mali byť zhruba okolo 75, očakávam možno 80 miliónov. Štadión je naprojektovaný na 4 hviezdičky, čiže najvyšší štandard. Tu sú ešte také obrázky, aby ste teda pochopili, že vlastne o ktoré objekty sa jedná. Tu sú nejaké vizualizácie. Toto je situácia z projektu, to znamená, že tu nám máme Bajkalskú ulicu, tu nás sú ešte nie je tie jednotlivé ten polifunkčný objekt. V rámci projektu, keď hovoríme o štadióne, vychádzali sme zo skúseností, keď sme projektovali City Arenu v Trnava, tak sme mali v podstate celý objekt rozdelený na niekoľko dilatačných úsekov. A postupne sa vypracovával aj, teda robila sa postupne aj statika, aj realizačný projekt pre jednotlivé dilatačné úseky. Toto je západná tribúna, toto je tá výškovka. A počas výstavby sa teda robil aj projekt, pretože tie termíny boli neúprosné. Toto je schematická priečná väzba západnej tribúny, to je tá hlavná VIP tribúna, čiže tie suterénne podlažia boli riešené monolitickými stĺpmi a boli tam monolitické stropy alebo kombinované stropy spriahnuté pomocou kofra plechov, čiže kofra 220. A základová doska je klasická 200 mm a stĺpy boli založené, alebo stavba bola založená na pilotách. Všetky tribúny boli riešené ako prefabrikované, dodávka Strabag. A v podstate toto je koniec, vrch, plocha, strecha. A prestrešenie bolo riešené priehradovým väzníkom, kvázi riešeným ako konzola. Tá dĺžka bola nejakých 30 metrov, cez 30 metrov podotýkam, že ten väzník sa dovážal na stavbu v celku. Tu sú ešte niektoré detaily, to je z RPS-ky, to už nie je pravda, v Dielenské to bolo riešené inač. Toto je severná tribúna. Severná tribúna bola o niečo nižšia ako ostatné tribúny z dôvodu
svetelného efektu, by som povedal, akoby kvôli tieneniu protiláhlych objektov, vzhľadom na to, že tam boli obytné domy, tak tá tribúna musela byť menšia. Ale v princípe ten spôsob je rovnaký, čiže konzola a vzadu takéto vyvažovacie ťahlo, ale čo je samozrejme nielen ťahlo, ale prenáša tlak a ťah. Toto je východná tribúna. Východná tribúna a južná tribúna boli identické. Z hľadiska statiky to je také riešenie, že ten tok momentálne, zasa sú tu trošku iné detaily, ale to potom uvidíte v dielenskej. Čiže namontovala sa táto konzola, spravil sa tento zadný rám, priplo sa toto ťahlo. Hovorím to ťahlo, je to síce priehradové ťahlo, ale zasa zabezpečuje tlak ťah. A keď bola táto časť hotová, tak potom sa pripol tento väzník na tento stĺp. Obdobné riešenie ponúka južná tribúna. Tuto sú obrázky z montáže. Toto je z hodov okolností roh tribúny. Toto je momentálne východná tribúna. Čiže prefabrikované stĺpy, prefabrikované zazubené nosníky. Na tom sú lavice. Lavice boli dvojposchodové. Ideme ďalej, lebo to nestihneme. Toto je to, čo som hovoril. Áno. Čiže spodok bol pripojený na čap. Hore bol takisto čap. Táto konzola bola riešená cez kotvením cez tento stĺp. Ten detail nakoniec uvidíte. Toto sú rohové nosníky. Takto vyzeral ten prefabrikát. Toto je pohľad už zo spodu na zmontovanú prefu. Tu nás sme riešili potom takéto spery, vzhľadom na to, že to vyloženie tých nosníkov bolo veľké a proste tam tie dynamické účinky by boli, sú tak vysoké, že by to proste nebolo vyhovovalo. Takže toto je riešenie klasické, keď nadpájanie. Toto je vlastne monolitický stĺp a vzhľadom na to, že tá výška tej tribúny bola nejakých 27 metrov, ale výška toho prefabrikovaného stĺpa bola nejakých 25, tak potom sa na tento monolitický stĺp cez pejko kotvenie pripájal hore prefabrikovaný stĺp. Toto sú zábery z montáže. Samozrejme, tam bolo treba riešiť z hľadiska statiky rôzne pomocné konštrukcie, aby bola umožnená montáž. Tuto je ten detail, o ktorom som hovoril, že vlastne tu nás sú kotevné skrutky, ktoré prechádzajú naskrz cez ten stĺp a vlastne tá konzola je takto prikotvená. Tu je detail z toho. Celá dielenská bola robená v tekle. Statiku sme robili v programe R-Stab a RFM. Toto je príklad riešenia toho spodného čapu. To znamená, že tu naboli vlastne kotevné trny, na ktoré bola privarená táto kotevná doska, vychádzali až za tú hlavnú výstuž, potom sa to celé zabetonovalo a tu nás sa to potom montážne priváralo. Všetky zvary boli rengenované, respektíve ultrazvukované. To je kolega, aby ste si vedeli predstaviť zhruba, aký ten čas vychádza veľký. Čo sa týka membrán. K membránám by som povedal toľko, je to veľmi špecifická vec, absolútne není na to teraz čas, v princípe len poviem to. Membrány dodávala maďarská firma Graboplan, s ktorou sme vlastne komunikovali, riešili sme spolu statiku. A treba povedať, že na tejto časti bola riešená plná plachta a tu došlo k zmene v tejto od žlabu smerom dolu je perforovaná. Potom na konci uvidíte, že vlastne je to pekne podsvietené a celý ten štadión nádherne svieti, dajú sa tam farby meniť. My sme riešili, samozrejme, z hľadiska statiky sme si museli rozdeliť tie plochy, pretože tu je úplne iný účinok vetra ako na týchto častiach. Toto bol ešte ten pôvodný zámysel, kde mala byť tá plachta plná. Nakoniec sa to rozdelilo, čiže tu je plná, tu je perforovaná, ale každá tá farebná plocha reprezentuje iné účinky toho vetra. Tu sú zaťažovacie údaje. Zaťaženia nám dodávala priamo tá firma. Bolo urobených niekoľko submodelov statických v 2D, aby sme si vedeli
ošetriť celý ten spôsob. Nešli sme proste do náročných 3D modelov až na konci, aby sme si boli istí v podstate, že to funguje. Toto sú deformačné krivky membrán. Toto je od tlaku vetra z vrchu, toto je sanie a toto sú v podstate síly, ktoré sú, tieto čiarky vlastne reprezentujú sílu vodorovnú zväčšené. To znamená, že smerol si x 11,4 kN, smerol si y nejakých 0,5 a smerol si z 3. To znamená, že je to jednaké účinku sneh plus vietor. To si viete si predstaviť, že každých 30 alebo 40 cm sú takéto účinky. My sme to potom riešili tak, že sme si tieto silové účinky nahradili rovnomerným zaťažením, pretože to by bolo nereálne. Toto je vlastne riešené, už takto vyzeral model v Tekle. My sme tento model posielali do Maďarska. Oni si na každé pole naťahovali membránu, teda pole, ktoré neboli rovnaké, a posielali nám naspäť potom výkresy, kde sú nejaké kolízie. Toto je vlastne už montážna zostava z jednej tých tribún, myslím, že toto je východná. Takto vyzerá tá priečná väzba. V rohu tie väzníky, toto je výrobný výkres toho väzníka jednoho, v rohu tie väzníky, zvary sme museli samozrejme všetky špecifikovať, akým spôsobom sa čo kde môže privárať. Tu sme mali vyriešené, tak ako sa montovala stavba, tak sme vlastne kontrolovali deformácie. Čiže je to trošku, nebudem to tu vysvetľovať, pretože niekde sú napríklad lávky pre kameramanov, takže tamto nadvýšenie muselo byť vonkajšie. Môžem povedať, že keby sme si zmerali rozdiel deformácií, tak sme možno nejaký centimeter od začiatku do konca. Čo je absolútne úžasné, proste tá firma to urobila úplne fantasticky. Tuto sú zábery z výroby tých membrán z Maďarska, firma sídli v Dieru. Diery, samozrejme, sú tu rôzne skúšky, toto je skúška ťahu, a teda zvaru, toto sú biaxiálne skúšky a tak ďalej. Toto sú detaily, trošku to chýba, také zväčšenie, nebudem sa tomu venovať. Skutočne zaslúži si to minimálne 2 hodiny prednášku. Zasa detaily, toto je momentálne detail okraja plachty, toto je tiež na inej tribúne. Detail žlabu, to znamená, že žlaby boli takéto, myslím, že to boli firendelové nosníky, takéto priestorové. Tu na bol plech, fólia, vyťahnutá sem a toto je vlastne, tu na končí tá membrána, tá sa napína takouto skrutkou a potom sa celý ten spoj takto prelepuje. Obdobné je niečo pri polikarbonáte, tomu sa ešte vrátim. Obrázky. Detaily, toto je detail toho stĺpa a horného pásu väzníka. Tu na vidíte vlastne tá membrána je pekne takto v rohu ukončená, napnutá cesta takéto príponky, potom sa to celé vlastne prelepuje. Ten systém tých membrán je viac menej osvedčený, používa ho celý svet, zatiaľ sa nič lepšie nevymyslelo. Toto sú revízne lávky pod strechou, tie sú kolom dokola. Detaily oceľovej konštrukcie na severnej tribúne, takto to vyzerá pod strechou. Tam nie je membrána, ale tam je kalcip. Tam je kalcipová strecha, čiže metalický plášť. Čo sa týka toho presvetľovacieho pásu, tomu chcem povedať jednu vec. My sme kedysi, keď sme robili City Arenu, tak sme išli trošku do takej než neuverenej veci. Projektám by nemali zo neuverené, ale mali sme nejaké skúsenosti aj, by som povedal, z iných stavieb, čo sme teda dostali nejaké maily a správy, tak sme si povedali, že ideme do toho. Toto sú polikarbonátové dosky, ktoré majú hrúbku 1 cm a sú v dĺžke 12 metrov v kúse. Hej. Pôvodne tam bolo v projekte sklo, ale to je absolútne, to bola nereálna vec, pretože to sklo by bolo možno, ja neviem, 10-násobne drahšie, okrem toho problém s tmelením a s tepelnou rozťažnosťou. Ten systém funguje absolútne spoľahlivo, pretože ten polikarbonát má tepelnú rozťažnosť plus minus nejaké 3 mm na meter. To znamená, že tu nám máme v tých lištách rezerva, tam sa to môže dilatovať v tomto priečnom smere.
a v podložnom smere tomu nechávame voľný priebeh, kde vlastne máme hore doraz a spod, na spodu to môže v tomto smere dilatovať. Takže tam nie, funguje to úplne perfektne, nie sú s tým žiadne problémy. Bola teraz pomerne externá zima, extrémna zima, takže ako fungovalo to výborné. Zatiaľ, tuto je detail toho napínania, to je takáto lišta hliníková, ktorá vlastne nie je taký kladivový šrob a to sa naťahuje, kontroluje sa to silomérmi, samozrejme, tu nás sú nejaké prechody. Toto sú lávky pre kameramanov, toto je konkrétne západná tribúna, takto vyzerá tá membrána pod strechou. Tam sme stúžidlá, sú takéto krížové alebo portálové, len kvôli tomu, že tá plachta má nejakú deformáciu a my nemôžeme pripustiť, aby sa tá plachta nejakým spôsobom dotýkala. Toto je pohľad zhora, čiže takéto osvetlenie, tá strecha je pomerne vystrojená rôznymi. Toto sú svietidlá, samozrejme zvuková technika a tak ďalej. Takto vyzerá tá perforovaná membrána. Zasa vidíte, že museli sme riešiť aj odsadenie tých trubiek všade, proste, aby to krásne sedelo proste. Toto je vyriešenie toho, to je zvod. Takto vyzerá ten polikarbonát na streche. Toto je 12 metrov. Toto sú už tesne práce pred pokladaním trávnika. Riešenie časti rohu tribúny, toto je pri tom objekte EZO 04. Tam ešte neviem, či bude, ale tu vidíme už strechu takto spravenú. Tu na bude vlastne, už sa ťahá tá 04. No takto vyzerá ten kalcíp. Samozrejme, veľmi veľký, by som povedal, fantastická robota od dodávateľa. Každá tá doska z kalcípu, alebo ten musel byť konicky ohýbaný, áno. To znamená, že nemohol byť normálne iba skrúžený takto, ale musel byť konicky. Keď si predstavíte, že to má nejakú parabolickú plochu, tak všetko sa, my sme dali komplet dielenskú dokumentáciu a všetko sa ohýbalo v Nemecku. Ten kalci, potom sa to montovalo. Takže takto vyzerá tá perforovaná membrána. Toto už je časť toho štadióna. Postupne sa samozrejme tá membrána montovala. To je to, čo som aj vtedy, ešte myslím, že to bola prednáška na Slovenská spoločnosť poradcov konštrukcie. Tu sú proste tie portály, alebo to pozdĺžne zavetrenie medzi väzníkmi je v každom poli, pretože nikdy sme nevedeli, ktoré pole sa bude montovať, ako pôjde stavba. Čiže my sme nemohli urobiť, dajme tomu, zavetrenie na začiatku, v strede, v dvoch poliach na konci. Museli sme to riešiť v každom poli, pretože ako raz, keby sa tá konštrukcia natiahla a zistíme tam nejakú montážnú imperfekciu, už sa to potom nedá vyrovnať. Toto už sú krajšie zábery. Už to už je teda hotový, to myslím, že z otvorenia. Takáto nejaká šovka tam bola. No a toto už je tiež taký pekný záber už z futbalu teda. A tak toto vyzerá dokončené. Ale ešte nedokončené, to nebolo dokončenie, alebo tu vidíte, ešte toto sa tu riešilo. Ale dokáže tam ten pán, ktorý sedí v tej kúkani, dokáže meniť farby a vie to naanimovať rôzne a tak ďalej. Takže to by malo byť všetko. Ďakujem za pozornosť.